Maxine. Vítam vás pri prvom videu o hre Clash of Clans, čiže je to vlastne také intro na túto hru. Zvolil som si túto hru, pretože je to veľmi populárna hra a bude to také basic informácie pre tých, ktorí to chcú začať hrať. Takže úplne od začiatku ešte niečo k tej hre, je to hra od firmy Supercell. Má to 100 miliónov stiahnutí, teda cez 100 miliónov a používateľia to hodnotili väčšinou na 5 hviezdičiek, 4 alebo 3, čiže celkové hodnotenie z toho vyplýva 4,6 hviezdičiek. Celá pointa tejto hry je, že máte vlastnú base, teda vlastne dedinu, kde máte vlastný town hall, čo je vaša hlavná budova, ktorú si musíte ochrániť a ochraňujú vám to tieto defendy. A keď si ju vylepšujete, tak dostávate nové veci ako ďalšie kolektory, gold miny, barracks, archer tower, walls a nejaké nové veci, ktoré sa odomknú pri novom town halli. Obrániť si ju tento town hall môžete najlepšie, že okolo neho dáte defenzíz ako sú kanóny, archer tower a vo vyšších levelov aj wizard tower, hidden tesla a tak ďalej. Ešte aby som povedal k tejto dedine, je to skúšobná dedina, stiahol som to včera, vytvoril som si nový účet a začal som točiť s touto dedinou, aby ste to mali úplne od začiatku. Túto hru som si obľúbil, takže ju hrávam už dosť dlho a na konci vám ukážem, ako vyzerá moja dedina. Tak vráťme sa naspäť tejto dedine. Obsahuje, ako môžete vidieť, teraz som klikol na gold storage, ktorý obsahuje goldy a zbierajú vám ho tieto gold miny, čiže takto si ich môžete kolektnúť, alebo keď tam bude určitý počet tých goldov, tak sa vám to vysvieti ako taká malá ikonka, čo ste mohli vidieť na začiatku. Potom tu máme elixir kolektory, to je to isté ako gold miny, len sa vám to ukladá do tohto elixir storageu. Takto nejak vyzerajú tie walls a urpageujú sa potom až do levelu 11, teraz som si jednu urpageol do level 2 a prináša to viacej života, čo je ťažšie pre nepriateľov, aby to zničili. Urpageujete si tie veci, že ich dávate stavať, napríklad čo si bežneme, máme veľa elixíru. Dám si bežnú gold mine a vždy to trvá nejaký čas, napríklad to trvá 2 hodiny a pribehol tam taký typeček v červenom, čo je builder a tých máte tiež obmedzený počet a dajú sa kúpiť za diamanty. Diamanty sa dajú získať buď týmito gemboxami, ktoré si môžete vlastne ako keby zničiť odtiaľ, dostanete odtiaľ 25 diamantov, alebo kvázi, keď sú nejakí gemery, tak si môžu kúpiť 14 000 diamantov za 100 eur, alebo neviem, a gemy sú akože vlastne zrýchlenie tej hry, môžete ich používať na zrýchlenie týchto prác, teraz použijem 30 gemov na zrýchlenie tej bane, čiže naspäť mám voľného jedného buildera. A teraz tento dokončil to odstraňovanie toho boxu a dostali sme 25 gemov a nejaké experience, čo nám vylepšuje level. Tu máme vlastne player profile, sú tu nejaké challenge, ktoré musíme splniť a za to tiež dostávame dia. A tuto máme presný počet dia a odmeny za to vlastne. Dobre, ďalšia vec sú tieto barracks, z ktorých si vyrábate vojakov, to sa dá tiež zrýchliť tými gemami. Aby ste si nemysleli, že som gemmer, že stále používam tie gemy, vám ukazujem, že sa to dá všetko zrýchliť. A všetci vojaci chodia do tohto army campu. Nemôžete vyrábať nekonečno týchto vojakov, pretože to by sa nedalo. A máte proste obmedzený počet, ja mám napríklad 20 z 20 a tiež keď si vylepšujete tento army camp, tak máte väčšie množstvo. Kvázi ako vyzerá atak vám teraz ukážem. Je to online hra, čiže útočíte na online nepriateľov a vlastne iba podržíte prst a troops sa vám deploynú sami, čo znamená, že keď podržíte prst, tak sa vám automaticky tam spawnujú a nad každou budovou máte život, keď na ňu začnú útočiť
A vidíte tie kanóny, prečo po mne nestrieľajú, lebo ich dal Urpage na level 2, čiže vylepšiť. A pokiaľ sa vylepšujú tieto kanóny, Goldmine alebo niečo, tak proste neprodukujú peniaze a nestrieľajú, čo je veľké mínus. Prvú hviezdičku za víťazstvo, čo tu máte túto overall damage v pravom dolnom rohu, získate za prekročenie 50%, získate prvú hviezdičku. Za zničenie Town Hall získate druhú hviezdičku, ako môžete vidieť, už mám dve hviezdičky, lebo som zničil aj Town Hall, aj 50% som prekročil. A 3 hviezdičky získate, ak budete mať 100%. Takže počkáme, kým zničia celú tú dedinu. Čo som ešte povedal, keď zautočíte, tak každý rush, na ktorý zautočíte, môžete od neho získať goldy a elixír, čož vám dá na konci vám vyhodí takú tabuľku, čo ste všetko od neho zobrali. A keď zničíte supera, tak od neho získate trophies, čož vám pomáha, aby ste boli v lepšej lige. Takže získali sme victory, 3-hviezdičkové, 8 goldov, 114 elixíru a 32 trophies. Prvá vec, čo vás môže šokovať, že keď pošlete všetkých barbariánov, tak vám vlastne už v kempe nemáte nič a je to stále do kolečka, že si musíte znovu vyrábať barbariánov. A tu môžete vidieť, že sú tu aj ďalšie troops, ktoré si môžem vyrobiť. Ale môžem si ich vyrobiť až po urpežnutí barák, čiže si ich musím vylepšiť, ale nemáme teraz dostatok elixíru, takže si musíme našetriť. K tým ligám, čo som chcel, ako môžete vidieť teraz, tuto v ľavom hornom rohu pod môjim levelom máte taký pohár a vedľa neho sú tie trophies, ja mám momentálne 52. Aby som sa dostal do tej najhoršej bronzovej ligy, čože je od 400+, musím získať 400 trophies minimálne a každá tá liga sa ešte delí na divízie 1, 2, 3, čiže keď získam 400 trophies, tak budem v 3. bronzovej divízii. Potom tu máte top hráčov na svete, top klany a vašich priateľov na Facebooku. Čo som na začiatku som už spomínal, že toto som si stiahol iba teraz a robím s touto dedinou iba pre YouTube. A ako som spomenul, už to hrávam dlhšie a hrávam to na normálnom konte. A takto nejak vyzerá to moje normálne konto. Town Hall tu mám level 9 a Wally mám na level 6, čo je už tento rúžový diamant, potom level 7, čo je už fialový diamant. Ako môžete vidieť, v kempe mi tu lieta healerka, miniony, Giant a balóny. Ďalšie video urobím o tom, ako vyzerajú všetky troops, aký dávajú damage a o tomto bude ďalšie video. Ako som už na začiatku povedal, toto je iba intro, aby ste si vytvorili vlastný názor na túto hru. Vlastne pri vyššom leveli, keď dostanete Town Hall level 7, tak sa vám odomkne ďalšia možnosť, za čo si môžete kupovať veci. Tá možnosť je tento Dark Elixir, za ktorý si môžete kupovať Dark Troops a si môžete vylepšovať, teda nie konkrétne vylepšovať, ale to už je zložité, napríklad keď si kúpite, to sa odomkne až v poslednom leveli, Inferno Tower, čo je tiež defense, tak to sa dobíja za 560 Dark Elixíru a to už je tých vo vyšších leveloch, to vás teraz nemusí trápiť. Myslím, že toto je k tomu intru všetko a ešte som zabudol povedať, že nepriateľov, ktorí na vás útočia, môžete zničiť nielen tými defenzami, ale aj napríklad takouto bombou, čo sú kvázi trapky. V ďalších leveloch sa vám odomykajú ďalšie trapky, aj na vzdušných vojakov, čiže vám takto obraňujú dedinu. A posledná vec, čo poviem k tomuto intru, je, že toto je Clan Castle, ktorý si rebuildnete za 10 000 a on sa nachádza tuto medzi týmito vecami, stromami, kameňmi, ktoré si tiež potom môžete vidieť, ako mám celú dedinu od toho. To si potom tiež môžete podstraňovať za nejaký elixír a peniaze.
a budete mať vlastne viacej priestoru na dedinu, lebo napríklad na strom nemôžem položiť svoju budovu, takže si to všetci hráči potom odstraňujú a tiež v nejakom strome môžete nájsť 5 diamantov. Čo k tomuto Clan Castle, sa môžete joinúť do nejakého klanu. V klane môžete dať request drops, čo znamená, že požiadate o svojich spolu hráčov v tom klane, aby vám dodali nejakých ďalších vojakov, čo vám môže pomôcť pri útoku, keď vám chýbajú nejakí vojaci alebo potrebujete urobiť väčší útok a nemáte dostatok trophies, teda vojakov, tak vám oni môžu dať. A sranda je, že napríklad keď ste takýto malý level, tak z toho druhého konta si sa môžem dať nejaký Dark Drops, čo sú tí, čo sa vyrábajú v tých špeciálnych barracks, a keď zautočím na niekoho, tak ho úplne zničím, proste nemá šancu to obrániť. Čiže aj takouto formou sa dá tá hra urýchliť, že si stále donatujeme do toho Clan Castle. Dobre, to by bolo na toto prvé intro všetko. Ďakujem za pozornosť, nezabudnite zanechať komentár, či by ste chceli ďalej pokračovať v tomto let's play alebo nejakú ďalšiu hru, a dajte like, ak sa vám toto videjko páčilo, dislike, a do komentu mi prosím napíšte, čo by som mohol zlepšiť. Takže čaute.